To je také úplne zvláštne tu na... Tak 66 cesta, to je Navíka. Oni tu majú Vianoce za to, že im nasnežilo. To je také, mi prípada ako z tých westernov mesto normálne toto teraz. Okay. Malé mestečko. No tam je auto na streche. Takže. To museli mať snehu. Ideme do hotela, aha. Taký americký. Tu čo, ja musíš dať prednosť? Poď. Je tu stopka. Na 15 mil. Ale to ide poctivo 15 mil pred nami. 66 to je paráda. Malé Las Vegas, aha, aj tuto blíka. A tu normálne, toto by asi nie? Akože stále? Sme na sever. Vysoká nadmorská výška. Koľko? 5-6 tisíc feet. To je koľko metrov? 2000. 2 kilometre, koľko to je? Hej? A stromček budeme natočený. 1500. Tam bol umelý klon. To choď opatrne, už je sneh na ceste. Je opatrne, lebo toto je šmíkať nemoc. 35. Už môžem vypnúť, nie? Počkaj chvíľu. Som si to Ten limit je